Przeważę na posłowie, panie posłowie, na wolno, na zdrowo, na wysnący, na urazy, na wioskia. Czy jest pozwolone zasadnicze, planowane zasadnicze obecnego zastrzeżenia ustawowego za czepką osybina z Krynice? To jest osybina z Krynice jedna, tak o prokuratorze podlegu obecnego zastrzeżenia ustawowego i o tym, że zastrzeżenia ustawowego zbory i minimalne wszystkie na połączenie którzy potrzebują prezencja podpijaki posłancowych na zastępstwa, a poprosił warto do ostatecznie, a w prípadzie niezgłoszenia odpowiedzi posłancowych na zastępstwa na 17.38 możemy zacząć brakowani jeszcze obecnego zastępstwa. Do wtedy prosimy na obecnie. Uwidzimy, czy nie jest to. Został sobie V prípade, keď sa nikto neprihlási, čo s tými peniazmi? V
Keď sa niekto neprihlási, tak môžeme postupovať podľa môjho názoru potom v zmysle paragrafu 9 toho zákona o verejnom obstarávaní, kedy môžeme obstarať tovar na základe, keď sa zistilo, že nie je bežne dostupný, tak sa môžeme obstarať na základe vyhlásenia súťaže, tak ako sa to robí v prípade jedinečnosti ponúk, čiže na stavebné práce. Takže takýmto spôsobom. A variant, že sa nestihne toto do konca roka? To sa musí stihnúť. My máme 10.9. Ak EKS vyhodnotí do konca septembra, a to znamená 1. oktobrový týždeň, ako náhle my nevyhodnotí, my to sa neprihlási, tak prakticky my ideme možno započať s tým obstaraním, tak ako sme povedali. To bude niekedy teda prvá polovica oktobra, stále je tam ešte pol oktobra, november, december, 2,5 mesiaca na november. Tak dúfam, že... Toto je postup, ktorý viem garantovať. Vieš, o čo mi ide, aby sme o tie peniaze neprišli? Takisto, ak s minuloročným ušetreného rozpočtu 5700 eur. To je ten istý prípad. Bude toto. Takže sa pýtam, keď takto dostaneme nejaké peniaze schválené na takéto veci, keď máme svoju všetnú organizáciu, že to všetko si vyhodnotíme proste cez cenové ponuky, nemôžeme ako napríklad dostaneme peniaze a budú poslané na náš účet a my to potom iba proste doklapujeme. Je to aj taká možnosť? V prípade dotácie, ktorá ide cez obec, alebo v prípade rozpočtu obce, ktorá chce súčasťovať ako DHZ, takáto možnosť neexistuje. V prípade, že peniaze získate z iných zdrojov, priamo na DHZ-ku mimo nášho rozpočtu, čiže nepôjdu do príjmu nás a nepôjdu sa potom nejakým spôsobom používať, tak vy si ako prakticky, vy ste občianske združenie, fungujete takýmto princípom, hej? Takže vy si môžete obstarať tie veci úplne bez problémov aj sami. Ale to sa týka naozaj financovania, ktoré nejde cez obecný rozpočet. Lebo si to povedal, že to sú nie zdroje obce.
No, ale są to tych zarysatów, bo dla mnie już stanu zdrowia, które będą musiały rozpocznować, nie wiem, czy mój mój na czoło w HZQ. Przyznam się, że nie wiem, bo to nie te pełne jest to warto, żeby wypróbować, może na naukę podmiarska, nie wiem, czy to będzie wywiad, powiem, jak sobie to oprócz do tej problematyki nie dostała, ale w prípade, że to pójdzie na obecny budżet, tak si myslím, že tam budeme musieť udržiavať všetky veci tak, ako teda v súvislosti, ako odkladávam aj s poskytnutím tých prostriedkov vlastne voči VHZK ako také. Bude to súčasťou rozpočtu pre VHZ. Možno by sme mali z toho vytvoriť nejakú samostatnú položku, aby to bolo vlastne rozpočtu deliteľné tých iných zdrojov, čiže zo zdrojom iným na príjme aj na výdaje, aby sa to používalo na to, čo naozaj je to určené na to, teda to znamená, že na čo sa to môže použiť. Ale keď to povedal, tak sa sobie tak si myslím, že to bude spravedlené použiť ten rámci rozpočtový pravidel, ktorým sa riadne. Preto pokázal sme uzákonia ten zákon, alebo teda už nepodpíše prezident na tú výšku obstarána na 1000 eur, tak ale budeme musieť všetko riešiť cez nejaký systém. To ale neovplyvní. Jasné. Preto som sa pýtal, či to môže zrejme. Treba si povedať, že prezident nepodpísal to, na čom zájma obstarávanie niekde, ktorý mal výhradu boli hranici obstarávania a údaje to odporuje. Ty nevieš, aby ľudia mohli obstarávať pojasný zmluvu. Ale keď sme boli na obstarávanie, sa vyjadrilo, že naozaj kvalitné zákonu nie je také samozprávu, že tá hranica je naozaj veľmi nízka. Až niekedy byrokraticky úplne nezmyselná. Čo má pravdu, ale tiež ani tá hranica 5000 nie je úplne, že budeme všetci hýkať a neviem, čo robiť, pretože už na tých 5000 už proste budeme musieť vytvárať tam, že všetko tak ako to je na nevyslady. Ten rozdiel 5000 je niekedy úplne na zádiel. Pri tom obstarávaní toho, čo by ten tak bude. Čiže on nezastaví, nepozastaví zákonu kvôli tomuto, že on nemá rozhodnúť tým uzákonením tej hranice, on tam upozornil, to som si rozrečicel aj dôležitú správu, hlavne na rozpor medzi tým tou novelou toho zákona o verejnom obstarávaní, rozpor medzi tou novelou a medzi európskymi smernicami, ktoré máme prijať v roku 2016, takže tam by sa musela takisto robiť už potom novelizácia po pár mesiacov jednej novely, čo tiež nie je dobrý proces. Toto vás možno chcem narizovať do rokovali toho, čo si teraz povedal, že dosť úzko fakt spolupracujete jednak s veľkou poznajecou ako našou rozpočtárkou, ale máme tu aj ekonomisa, ktorý je predseda finančnej komisie, máme tu aj šlamov finančnej komisie, Mirku. Tak spolupracujte s nimi, aby ste ten návrh spoločne vedeli, že ho máte, ja predpokladám, že aj začneme pracovať už v októbri, aby sme stihli všetky podstatné termíny na vymestnenie, na pripomienkovanie a aj možno už koncom septembra začneme na nemakať. Takže priebežne ani neváhajte, kontaktujte či už rada alebo toho komunik a posúvajte tie svoje požiadavky a budeme tak sa snažiť cez tie komisie ako poradné orgány, aby sa nám k tomu vyjadrili aj tie požiadavky zapracovali do svojho návrhu. Samozrejme, tými požiadavkami preberieme to nejakú približnú dôvodovú správu, čo, koľko, ako, prečo, prečo. Jasne. Nejaké vysvetlenie tých požiadavok. A myslím, že je predseda
będę to robił. Ej, mogę z nami, mogę. Mam już kilka A więc to było podpisywane na ustawie. Tak jest program, chyba wytłaczenie niejako reprezentatywną fotku, asy tu społeczną, którą mamy z panem ministrem, tak tu byśmy dali własne naturalną stronę może jako fotografię. To mamy pewna pamiątka, cenna pamiątka tej pamiątki. Tak to samo patrzyło, że to się będzie testowało zdalanie. Było to dobre, dotarło do dla naszych kresta. Kończy to było to. Tak, to było oficjalne dla nas. Hlavno, że nie prosiło. Hlavno, że nie prosi na auto. A to jest właśnie. Minister sice doletěl na tej Tatry, ale ten tvoj otec jen zadíval, jak do toho letí na stejně. Ten šel na zi tou rychlostou. Otec tvoj šel, pravda? No, to hovorí, ale to je mladý. Ale že či mladý, hovorím, to je starý toto. Ale letěl riadne. No co vybarvania? Jsou to pravda. Ano. Proces vybalovania nových SPZ už bol započatý, takže našiel som si SPZ, boli odovzdané v Trenčine na krajskom riaditeľstve, kde sa vybavia všetky papierovačky, pretože to prechádza z okresu Lučenec do okresu Vilava, takže tam bude treba robiť nejaké zápisy, potom pripravia zmluvy, ktoré podpíše obec s ministerstvom a vlastne prejavujú majetku, asi tak sa to bude volať. Tak následne, ako na všetky tieto veci budú zanáme papierovačky, tak už na 100% budete môcť to auto využívať. Teraz to auto naozaj bude rozprávať aj s ženom. Tam, kde je jedno dobré. A podaj by tam teda dostalo a nebolo by dôvodno použiť. Použiť by sa mohlo iba naozaj to veľmi, veľmi, veľmi nevyhnutnom prípade. Aj bez ešpezotieky, aj bez všetkého. Musel no, ale si to šoféra, ktorý už aferuje. Takže v prípade nejaké nemohli ísť odpovedný šoféra. Tak tie flyery nie je. Oficiálne je oficiálne názor papierov, to ešte nie je poprvé naše. Takže určite by vznikli nejaké problémy v prípade, že by sa niečo stalo. Ale už vydržíme, tak máme teraz vydržali tak nejaký pár týždňov. A dúfam, že to je. Ja si dobrať šoféra kvôli tomu. Porušťanie dostalo aj auto 21. keď sme mali trajskú súťaž a stále to máme dokončené. Takisto v Marikovskej dolini chlapci dostávali auto ešte pred prázdninami, stále to nemôže. Takže tá byrokracia tam je priadná. Skúsime to približne pomáhať. Ak to bude v našich silách, čo by sme mali. Kontakty štáme, či je nejaké náhody, tak priebežne sa aspoň budeme informovať o tej postupe. Môžete, určite prídete,
Chodíme na Ešte by sme to tam vyhrali a čo by robili? No veď! Neviem, či tam dosi bude mať staršie. No, ale dodali ste cenu, určite v Košice získali. No. No veď sme krstili šampánskym, tak keď by vyhrala veteráne, tak by sme šampánskym objali. Aby sa vrátila potom ešte. Tak si od tých nákladného prostorí peniaze. Vybavil zvere dlany? Ešte čo? Čo? Vybavil zvere dlany? Áno, s týmho som chcela byť. Ale tam mám povedal, bo ja. No ale my sme od teba na... Ale dostaj si, si dostaj od toho istra, sú aj od zvuka. Nie, my máme len tu, to máme len tu. Tak viete, si nám nedostal. To ti práve idem ukázať. Dobre, ukážem to, že... Máte? A máte na seba dobre? Áno. Ja som ešte ja bola, ja som ešte bola. Tam možno bol zlý signál, ale čo? No, tak. Ja som to ale tak. To bude, ako. Takže, ale nemáme to naozaj, že sme to pozerali, ale... No, ja rád pojím, že ale sme dali. Dobre, ale nemáme. Čo? Čo je tým to štým? Ale nie, ale nie, pre nás tých, ktorí... Čo musíme dať? Ale nie, ale...
ja som dostal niečo veci, napríklad ve štatutu nič nenašiel. Asi si bol určite na to dal zbývať, vlastne ja to bol rovno hardcore. Počet poslancov, keď bol rokovania, bol na polšiu väčšinou, zvolá starostov 14 dní na rozhodnutie.
zákonne iba vlastne toto ustanovenie tým, že plánované najbližšie zasadnutie schválené bude uznesenie obecného zastupiteľstva je 23. kde je to stredy, nie štvrtok, takže bude poznámka vysvetať ako treba spomíname si výteru zákona a výteru rokovacie v poriadku. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste merali sa s tým, že sme máme zdravili po hodinu a vidíme sa tak pokladám všetci najbližšie 23. Ja sa chcem ešte opýtať, že aký bol dôvod ospravedlňovania týchto 5 poslancov? Ja by som to rada rozdiela. Asi ten mail, asi ten mail, ktorý môžem teda prečítať. Môžeš nám ho preposlať na našu stránku? Nie, nie, však je to verejne. To stále chladný diet. Dobrý deň, touto cestou sa poslanci Jozef Košeca, pán Darius Kučej, pán inžinier Kráka Kantoriková, pani Katarína Turzová, pán Pavel Ostrovský, pán inžinier Jozef Ďurech. Ospravedlňujeme za zasadnutie obce Košeca zvolaného na 10.9.15. Nakoľko považujeme túto problematiku za uzatvorenú, prijatím uznesenia číslo 178/2015 z 27.8.2015. Na zasadnutie Jozef Košeca obce Košeca dňa 27.8.2015 bolo schválené uznesenie o výstavbe prístavby k požiarnej zbrojnici aj s finančným krytím. Uznesenie bolo schválené od mesta požiadavky DHD obce Košeca. Vybudovanie časti prístavby bez vykurovania požiarnej zbrojnice bola požiadavka DHZ deklarovaná hasičmi aj na pracovnom stretnutí s poslancami OZ. Pridelené požiarne auto a očakávané pridelenie protipovodňového vozíka nie je dôvodom na prehodnotenie tohto prijatého uznesenia, lebo kapacita prístavby v polovičnom rozsahu bude na jej umiestnenie dostatočná. Zároveň žiadame, aby plánované zasadnutie OZE obce Košeca na 23.9. bolo presunuté na 1.10. Takže je možné, že ani 23.9. či 9.9. nebudeme mať. Pokiaľ by poslanci obecného zastupiteľstva, ktorí toto písali, vedeli, že v prípade, že neprídu, ako máme rokovací poriadok, že je potrebné zhruba 14 dní, tak tá posledná veta je tam bezpredná, no, pretože presunúť niečo, čo je aj tak naplánované a musí podľa rokovacieho poriadku byť uskutočnené, sa proste žiaľ nedá žiadnym spôsobom. Moja otázka, že začneš na základe toho uznesenia robiť nejaké kroky, čo sa týka tej prístavby, alebo budete teraz čakať? Je to pre mňa zložité, pretože v prípade, že ako štatutár obce, ktorá by verejne obstarala, ktorú začne obstarávať nejakú stavbu a povedzme si otvorene výkaz výmer, ktorý bude špeciálne robený tomu, že ideme robiť nejakú časť odstranu od toho pôvodného projektu, ale to znamená, že časť sa neurobí, časť sa urobí, tak tam možno vzniknú nejaké položky navyše, ktoré nebudú súčasťou výkazu výmeru. Ja teda nie som stavbár, ja neviem. Ale v prípade, že to tak bude, tak už tu bolo aj deklarované, že tá stavba sa predraží do 2000 eur a práve preto som zvolal aj to zastupiteľstvo, pretože my si máme a môžeme dovoliť zrealizovať kompletnú prístavbu. Nie sme obec, ktorá by bola závislá naozaj na tom, že nemáme peniaze, peniaze sú len ich treba správne ich použiť a včas použiť. A ja som aj, neviem, či ste čítali tú dôvodovú správu, tak ja som tam jasne deklaroval, že čo si o tom myslím. A to isté sa týka aj kúrenia, pretože urobiť polovičku prístavby bez toho, že by sme mali vykurovať, vykurovať prakticky celú zimnú sezónu a nejakými elektrickými spotrebičmi, nám spôsobí to, že sa dostaneme z nákladných na viacej položku úplne niekde inde, ako by boli to posiela. A snažili ste sa tam aj v minulosti šetriť, ale v tomto prípade už sa asi moc na šetriť nebudú dať. Pretože keď tam vznikne objemovo neviem koľko desiatok metrov kubických navyše, ktoré bude treba temperovať určite, tak povedme si otvorene, že je to naozaj náklad, ktorý sme museli riešiť aspoň nie v takom rozsahu na tento rok, pokiaľ by fungovalo vybudovanie klasické. Áno, tá investícia v začiatku spadla vyššie peniaze a to je príklad tej investícii. Ale potom priebežne sa nám môže vrácať. A ten jeden rok, tých pár, možno 100 eur, sme mohli použiť úplne niekde inde rozpočet. Ako ja to vidím takto opäť, ako tak niekto nevidí, ktorého pohľad na vec.
Je mi to ľúto, pretože naozaj bola snaha o tom, čo sme sa dozvedeli, teda fakt, že úplne na poslednú chvíľu, že to auto nebude malé auto, ale bude veľká tá trojka, tak chceme a z môjho pohľadu určite je snaha o to, aby sme urobili veci tak, ako požadujeme viac, tak ako ja to chápem na správnu vec, pretože to chápem na správnu vec. Aj na zásade, aj na základe výhľadu do situácie, ktorá sa teda udiala, aj s tým autom, aj s tým protipovodným pozitívom, aj so všetkým, čo všetko k tomu pomôže. No a ďalšia podstatná vec, myslel som si, že týmto uznesením, ktoré bolo dneska napísané, by som dosiahol aj stav, že jednak môžeme ušetriť na celkovej stavbe, keď sa vyhlasí verejné obstarávanie na celú stavbu, tak si myslím, že sa to dá obstarať mnoho vlastnejšie, ako keď sa následne vysúťaží časť a potom sa bude súťažiť ďalšia časť. Takisto logika mi káže, že to takto je. Možno sa mýliť, no ale logicky mi to nevychádza mňa. A keď sme to urobili celé, to obstarávanie, čo teraz nemôžeme, pretože ja nemôžem začať verejné obstarávanie, stále mám taký názor, že nemôžeme začať verejné obstarávanie, pokiaľ nemáme kryté v rozpočte predpokladanú sumu zákazky. Lebo do toho vstupujú aj zákony o audite a tak ďalej, v vnútornom kontrole, kde zamestnanci, ktorí sú zodpovední za určité veci, ako sú čerpanie rozpočtu a tak ďalej, musia podpisovať predbežnú finančnú kontrolu na každý úkon, ktorý ja robím, ktorý začnem. A toto mi oni proste nepodpíšu. Ja nemôžem teraz obstarať napríklad celú stavbu, pretože nemám kryté v rozpočte 25 000 mi na to proste stačí ľudí. A to vieme všetci veľmi. Takže ja mám teraz jedinú možnosť. Buď začnem verejné obstarávanie na tú časť. Takže to budeš musieť aj tak verejne obstarať. Tak či tak to budem musieť verejne obstarať. Aha. Ja mám uznesenie za 25 000 za náčasť prístavu, ktorá bola špecifikovaná nejakými parametrami. Hej. Sú tam aj rozmery. Ja jednoducho myslím projektantovi povedať oddelmi vo výchoze výmere toto, čo potrebujeme. Toto musím obstarať. Aj keď na druhú stranu myslím si, že je to zase veľmi nešťastné riešenie, lebo už raz sme rozdeľovali zákazku z dôvodu toho, že sme oddelili základnú dĺžku, lebo sme nemali kryté takisto financie na celú prístavbu, ale aj na základnú dĺžku. A teraz budeme zase deliť prístavbu na dve časti, ako ja sa naozaj bavím toho, že raz príde nejaký kontrolný orgán, ktorý má v súvislosti s verejným obstarávaním proste nejaké páky a povie nám, že to ste porušili zákon, pretože ste rozdelili zákazku a to sa proste zo zákona nestane. Takže keby sa povedal, že je tam schválený 25 000, ty to nespravíš bez verejného obstarávania. Žiadne, že rozpošlo s cenou ponuky firmám, že tam je nejaký strop? Je to forma verejného obstarávania, aby sme sa rozumeli. Je tam strop 30 000 bez DPH. Ja môžem použiť do tejto sumy tzv. Výzvu, pretože je to naozaj jedinečnosť preukázateľná v obstarávaní takéto stavby. Prakticky všetky stavebné práce sa dajú použiť, považovať za jedinečnú zákazku, kde sa nedá aplikovať obstarávanie cez charakterný subkontraktačný systém. Čiže ja v tomto prípade môžem použiť ten spomínaný paragraf 9, ak si dobre pamätám, a môžem tam riešiť obstarávanie na základe výzvy, ktorá bude zverejnená, tak ako aj dneska bola zverejnená napríklad na kúrenie na športovom hrávi na našej stránce. Takže ja si stanovím termín, dokedy nám majú poslať firmy tie svoje ponuky na základe výkazových návrhov, na základe projektových dokumentácií. Toto sa vyhodnotí, toto sa môže obstarať. Len hovorím stále, tam nesieme proste riziko toho, že aj keď ja kvázi sa môžem tváriť z odvyk, alebo ja nemám rozpočtu na to robiť peniaze na rámec tohto, čiže ja mám argument pre kontrolné orgány, že ja som nemal na rozpočtu, len viac sa mohol použiť tento systém verejného obstarávania a uznesenia verejného obstarávania. Ja som strašne opatrený v minulosti, keď aj dobrý úmysel bol prezentovaný neskôr ako moje pochybenie a začaté nejaké veci v smysle s podobným trestným výzvom. Takže výsledok je tvoj, že stále budeme čakať. Ja to proste začnem obstarávať v časti, aj keď ja osobne som není presvedčený, že to je to najsprávnejšie.
Uvidíme, čo sa nám podarí súťaži. Keď poslanci vyhazujú peniaze obecné do vzduchu. Len tak. Teraz budeme šetriť viac ako 2000 určite a nie je dôležité sa tu zísť. Tak ja som vôbec nevyzistil. Ja môžem supovať asi. Keď to poviem tak, že proste z našej stránky, že je zvolené mimoriadne zastupiteľstvo kvôli dobrovoľným hasičom a dá sa povedať, že nadpolovičná väčšina nepríde, tak ako to máme vychádzať? To už musíte vytvoriť tlak ako obyvateľia na určitých ľudí. Vlastne, že to by sme tu nie nech zásať, že by sme to vlastne zaujímali. Od obci prišlo auto, potrebujem ho. A furt to ešte do tlavy zrovnať, to sa vlastne nechýta. Každý ten poslanec obecného zastupiteľstva je tu volený. Tá voľba prebehla demokratickým spôsobom. Obecné zastupiteľstvo sa skladá z 9 poslancov. Väčšina z 9 je 5. 5 môžu rozhodovať o klasických uzneseniach a 5 sú potrebné na to, aby vôbec rokovali. Oni si vôbec neuvedomujú, že by tu mali byť sami za seba. Hlavne za tých, čo ich volili, by tu mali byť. No, ale sami za seba rozhodovať. Nie, že s týmito som vyšla, tak budem... Ten relatosť divoná, že sa rozhodol, oni sa v jednom nevyjadri. No, všetci. Však ten rozhodol, to napísal. Tak, no, však každého volili občania, tu to nie ide o vysokú politiku. V obci nebolo... No, ja to nemám, ale v obci by to tak nemalo byť. Kdeže, aká strana je tu? Toto vám zaujíš, že ma nemusíte vôbec vypravať. Nie, to, nie sme tu prvý krát. Ale vieš, že nie sú sami za seba. I pár by ste si povedali, mi rád, však ty vieš, som z toho hovoril, že u vychopenia to môže byť do konca novembra. Poskytol to zadarmo a potom... Chlapi, moja snaha... Naša snaha všetkých, ktorí sa zúčastnili v dnešnom zasadnutí, vyšla na výmoč a nie kvôli nám a kvôli... Neviem, rád, ako finančná komisia, keď ešte dotázala na to v rýchlosti vyčleniť tie peniaze, dotázali sa na tom zhodnú, tak... Ďakujem veľmi pekne. Finančná komisia sa vyjadrila, priati boli za to, aby sme to takto spravili a to je pán Vierdov. Toto je jedna piati komisia, ja som šiesti. My sme chceli, aby komisie sa stretli možno aj spoločne, ja som to teda aj napísal o tom liste s tým, že ja napríklad neviem, či sa stretli ostatné komisie, alebo... Stretli, teda by boli tam bola školka, či aká to je... No a na školskej čo? Čo je zástupca školský, tak on pomôže prezentovať. Pani Kantoríková napísala, že sa nemôžu stretnúť za svoju komisiu, pán Ostrovský nenapísal nič a Rado to vyriešil prostredníctvom iného, proste naozaj... Jurko, a tá školská sa poviedla? Že by sa pokračovalo v tom, čo sa odsúhlasilo minulý mesiac, na minulé zastupiteľstve. Tých 25 000, pretože dá sa to vysúťažiť rýchlejšie, ako verejné obstarávanie, keď by to bolo celé komplet, takže by sa to dalo stihnúť ešte teraz tento rok. S tým, že by sa v rozpočte na budúci rok, v oktobri, prichystali peniaze na dokončenie, aj kúrenie, aj zvyšku tej prístavby, s tým, že by sa to začalo robiť niekde v januári. No aj počasie dobre, samozrejme. Lebo toto vysúťaženie teraz by bolo veľmi rýchle. A hovoril som aj s projektantom, tak ten hovorí, že nepotrebujem už ani zmenu projektu, nič absolútne. Pretože urobí to ten, kto to bude do toho. No, všetko sme si vysvetlili. Tam je najväčší problém v tom, že tu nám stále a neustále bude niekto hovoriť, že obecný úrad nerobí nič a starosta nič nerobí. A na druhú stranu sú tu poslanci, ktorí sa tvária, že rozdelenie takýchto vecí pár mesiacov po sebe a obstarávanie je proste niečo, čo sa dá zvládnuť takýmto spôsobom. To tak vôbec nefunguje, hej. My musíme tie veci pripraviť, my musíme tie veci jednoducho nejakým spôsobom odkonzultovať s dôležitými ľuďmi a to sa neurobí samo, hej? Tak potom samozrejme, že nám nezostávajú možno priestor a čas na ďalšie veci potrebné. Čiže mne tu ide aj o tú efektivitu, ja ako štatutár
chápem efektívnejšie rozprávať vec na jedenkrát ako na tri razy. Ak sa mýlim, tak mi to poslanci vysvetlili. To je môj pohľad. To je logika podľa mňa. To je môj pohľad. Ak chcem argumentovať aj tým, že sa nedá obstarať niečo rýchlejšie, no zákon o verejnom obstarávaní, zákon o verejnom obstarávaní jasne stanovuje postupy pri verejnom obstarávaní akýchkoľvek vecí. Ak máme predpokladanú hodnotu zákazky celej prístavby 36 alebo 5 bez DPH, tak samozrejme, že nemôžeme aplikovať startup 9 a musíme to riešiť cez vestník, ale nikde nie je napísané, že by sme sa týmto spôsobom nedokázali stihnúť v tomto roku. Ak to niekto tvrdí, tak nech si to príde som nový konzultor. Škoda, že dneska neprišli. Lebo ako môže rozhodovať za mňa, že ja niečo stíham alebo nestíham. Keď sa mňa ani na to neopýtal. A druhá vec, že som nebol pozvaný na komisiu, čo ma strašne mrzí, lebo ten pán Ďurek konkrétne tu pred pár dňami rozprával, ako my tajíme informácie a zrazu ja nedostanem pozvanú na komisiu, čo je úplne samozrejme, pretože starosta by mal byť prizývaný. Takto sa tu my hráme na tých, ktorí dodržiavajú pravidlá a ktorí nedodržiavajú pravidlá. Toto je dôležité. Ja som to tu povedal. Pod ukážem jedno pije, niekto sa tu tak správa a ja som to teda nie. Je to škoda, pretože jediný, kto tu trpí týmto stavom, sú určené tieto. Ďakujem ešte raz všetkým, že ste prišli. Teším sa, páči, ten tretie, že som tu